Kúpala, jak sa hovorí ako podpredseda Národnej rady. Tak, problém, ktorý tam vznikal, bol aj technického rázu. Pretože súčasťou Gabčíkova mala byť aj priehrada Dunakility. A Dunakility je na maďarskej strane. Ináč povedané, to bola brána, že koľko pôjde do Mošonského kanála, teda na tú maďarskú stranu, nielen teda do Starého koryta. A oni vlastne by mali v rukách, jak sa hovorí, ten šúber, ktorý sa to otvára. A vtedy sa zhodou okolností u mňa v kancelárii ako podpredsedu Národnej rady stretla skupina, bol tam aj pán Binder, a mal na stole, rozťahol tu ten nákres a hovorí, že no ale čo s tým budeme robiť? A mňa vtedy tak napadlo ako technického človeka, chytil som ceruzol, tak som potiahol čiaru, tu postavte hrádzu a Maďari sú odpísali. Hej, ako jednoducho to Dunakility odstraviť a reku, ten šúber bude na slovenskej strane. No a to tak vlastne potom sa to dotiahlo na ten variant C. No Maďari, keď toto videli, tak potom jasne všetko začalo vyzerať trošku ináč. Ale treba ešte povedať k tomu rozsudku Medzinárodného súdu, že v prvom bode Medzinárodný súd rozhodol, že Maďari nemali právo odstúpiť od tej zmluvy. Rozhodol, že my sme mali právo dokončiť Gabčíkova, ale v ďalšom bode rozhodol, že nemáme právo spojazniť, teda spustiť do prevádzky. Ergo povedané, to bolo také rozhodnutie do Medzinárodného súdu, ako že dobre, môžeš si postaviť barák, ale nesmieš sa do neho nasťahovať. Niečo takéto. Dobre, toto je jedna stránka veci, ktorá sa rozbehla. Súčasťou ale toho rozsudku bolo, ako hovoril pán Čarnogórsky, že dohodnite sa nejako. No keďže s tou dohodou to furt vyzeralo všelijako, tak bola z našej strany daná žaloba na, znova na Medzinárodný súd, no Hágu, ale jak sa to volalo? No nie, nejde, ale tá žaloba, jak sa volala, to bolo o tom, jak sa to má vyriešiť. Jednoducho, prepáčte, ten názov mi vypadol teraz. Arbitráž je spôsob riešenia, ale toto bolo o tom, ako to má byť vysporiadané, ako návrh na vysporiadanie. Dobre, to nie je podstatné. Je tu jedna otázka, že potom prišla Dzurindová vláda a títo stiahli, čiže toto nie je uzavreté, je to, a teraz došlo k nejakej dohode, bola aj predtým dohoda o tom, že koľko pôjde do toho Mošovského kanála a tak ďalej. Bola dohoda na 400 kubíkov sekundových. Podľa mojich informácií, tak sa tam púšťalo 600. To sú moje informácie, ktoré sú z dobrého zdroja. Takže tá dohoda, ktorá bola urobená teraz, neprekračuje toto množstvo, no ale niečo sa dohodlo a dalo by sa povedať, že všetci sú spokojní. Ešte sa vrátim k tomu prehradeniu Dunaja. Tak ako to spomenul pán doktor Čarnogórsky, znova u mňa v kancelárii ako podpredsedu Národnej rady sa vtedy zišiel kompletne záložný tím na budovanie na čele s pánom práve profesorom Muchom, ktorý tu bol spomenutý. Keď došlo k tomu, by som povedal, času čo, jak sa hovorí, a došlo teda k tomu sípaniu. K tomu treba ešte povedať jednu vec, že tam sa šírili informácie, myslím, že neboli pravdivé, že na maďarskej strane stoja tanky. Neviem, nakoľko je to pravdivé, nakoľko nie je. Boli aj také informácie, že z našej strany bol taký príkaz, nech sa postarať z našej strany. No ale aspoň tak, ako som to ja zachytil, takže príslušný veliteľ hovoril, no dobre, ale my nemáme náboj. No, dobre, že to viete vy, ale Maďari to nevedia. Takže k ničomu nedošlo. Či naozaj boli z maďarskej strany tanky, to nemôže dať ruku do ohňa.
môžem povedať len to, čo sa v tomto smere hovorí. A ďalšia vec, ktorú bola tie demonštrácie maďarskej strany viedol nejaký Béla Lipták. Neviem, či bol profesor, to netuším. A či možno, že ide o úplne dve osoby, ale toto meno Béla Lipták sa tam motalo. A ich argumentom bolo, že keď sa zastaví teda to Gabčíkov, takže vlastne pod ním to všetko vyschne. No tak ja som takýmto mudrcom povedal, no dobre, tak skúste pustiť vodu do umývadla a zapchajte ho. No jak dlho to pod ním vyschne. Sa naplní a pretečie, je úplne jasné, že títo ľudia, jak si nepoužívajú, jak som hovorí, kritické myslenie, nepoužívajú to, čo sa naučili bežne. Dobre, k tejto otázke ja myslím, že ak budete súhlasiť a podarí sa mi z tej vodohospodárskej správy dostať niekoho, predpokladám, že by sme mohli vo februári urobiť nejaké stretnutie, kde bude, to v tejto chvíli vám neviem povedať, lebo znova to bude viazané aj na tých ľudí, čo budú prednášať. A občas, ako ste už zistili, sa snažím, aby sme neboli lokalizovaní na jednom mieste, lebo aj tí ľudia, čo chodia z východu, to majú trošku ďalej. Pravdou je, že na dnešok bolo prihlásených pôvodne 60 ľudí, je nás tu podstatne menej. Zrejme doprava zlyháva. Videli sme, čo sa dialo včera na Severnom Slovensku. Kolega Koriščák, čo mal prísť z Prahy, tak mi o 7 ráno telefonoval a potom mi poslal ešte SMS-ku, že trčí už 80 minút, mešká vlak v Brne, takže sa otočil ešte naspäť. Ďalší podobne mali nejaké problémy. No dobre, ale toto je vec, ktorú by sme mohli v tejto chvíli uzavrieť. Ale prvom, než sa No to na upresnenie ešte bolo to, že ten súd aj preto vyhrali, že nebola len náš posudok, ale bol aj holandský, lebo sme objednali v Holandsku posúdenie. To je jedna vec. A druhá vec, že sme mali zásloša vo vláde, ktorý priamo donášal do Budapešti, lebo to bolo od začiatku také pestré, že sme mali opozíciu aj vo vlastnej vláde. Môžem na súdu. Podpredseda vlády. Zásluž. No, áno, podpredsedom vlády bol Záslož, ale takto. Vzhľadom na to, že Maďari boli proti, to by nemalo byť ani filmované. Ja som sa s ním pred rokovaním vlády dohodol, že on sa zdrží hlasovania, že proste, že on nemusí hlasovať za. No, čiže on sa buď zdržal, ale možno, že aj hlasoval proti, ale na základe našej dohody, pretože bolo jasné, že ako to dopadne. Ale mám ešte jednu otázku, pretože vidím, že do pár ľudí už asi sa chystajú odísť. Padol tu jeden návrh. A autorom tohto návrhu je pán doktor Čarnogórsky. Viete, že teraz sa chystá žaloba proti Slovenskej republiky kvôli zmene ústavy. A pán Čarnogórsky navrhuje, a ja ho v tom podporujem, že by sme mohli prijať také vyhlásenie, pokiaľ budete všetci súhlasiť z tohto stretnutia, že o tejto otázke stojíme na strane slovenskej vlády. Jasné. No dobre, ja sa musím opýtať ináč. Je tu niekto proti? Nie. Len by sa opovážil. Dobre, takže toto máme za sebou, potom túto štýlko spíše a môžeme tam dať mená podľa prezenčnej listiny. Dobre, Karol. Ja som ešte chcel k tomu súdnemu sporu, čo bolo okolo Gabčíkova. V tom čase môj bratranec, ktorý je cudzým štátnym príslušníkom, prvýkrát zavítal na Slovensko a tepreli sme sa vnitra najprv po zoborských krčmách a ráno sme nevedeli, čo s časom.
a bola téma Gabčíkovo, chcel to vidieť, tak sme sa boli pozrieť na Gabčíkovo. Pozreli sme to od Gabčíkova smerom až po Bratislavu. On sa vrátil domov a v tom čase robil doktorát na Georgetown University a Madeleine Albrightová bola tá, ktorá viedla seminár o medzinárodnom práve a zmluva medzi Slovenskom a Maďarskom bola ako témou, ako ukážkou toho, ako sa to robí a nerobí a ako Slovensko porušilo pravidlá. No, on si dovolil povedať, že to nie je pravda, že je to tak. Tak som spýtala, že ako to vie a on hovoril, no, lebo som tam bol a som to videl, ten Dunaj tam tečie stále a kačice na tej vode pristávajú stále. 3 dní na to Madeleine Albrightová priletela na Slovensko na 4 hodiny a za tie 4 hodiny vrtuľníkom preleteli celú tú trasu a vrátili sa naspäť a tým pádom sa odblokoval hád. A pán Tomko, advokát, ktorý zastupoval Slovensko, tak potom v priebehu 6 týždňov sa to celé doriešilo a bol rozsudok Hágu. Takže na akých hlúpostiach a na nitrianskom víne možno. No ja neviem, či nebolo náhodou taký svetový. Dobre. Priatelia, ak dovolíte, tak mali sme tu dôležitú tému, ktorú začal pán Máčovský. A ja by som sa k tejto téme rád vrátil, ale tento raz väčšmi z technického pohľadu. Plne by som povedal, akceptujem to, čo hovoril. Pretože či sa nám to páči alebo nie, tak medzi nebom a zemou je toho veľa, čomu ešte nerozumieme, keď to mám povedať takto jednoducho. Ale vrátim sa k účinkom tých veterných elektrární, ktoré tu boli síce spomenuté, ale možno trošku dám tomu širší fyzikálny kontext. Hovorilo sa tu o infrazvukoch. Aby ste si vedeli trošičku predstaviť to pôsobenie, tak sa skúste zamyslieť, koľkokrát ste aj vy doma počuli bum, bum, bum. Žiadny iný zvuk ste nepočuli. To sa šírilo, Boh vie odkiaľ, niekto mal pustenú hudbu, kde boli hlboké basy, tak tie basy ste, proste to boli úplne nárazy, to ste cítili. No a teraz si predstavte, že toto je také isté, ešte tak, že to ani nepočujete. Hej. To, čo hovoril pán Máčovský o tých rôznych kmitaniach, o tých priečných pozdĺžných, on zabudol ešte na strižné. A to je v princípe Zeme ako takej dosť dôležité tiež z toho dôvodu, že pokiaľ si spomeniete na zemetrasenia, a na tom, jak hovoria, jak sa to kde šírilo a podobne, tak si treba uvedomiť, že práve tieto otrasy, ktoré spôsobujú tieto vrtule, tak sa takto šíria. On spomenul, že to môže narušovať cesty, domy a podobne. To súvisí s tým. Ešte jeden rozdiel, ktorý je medzi ventilátorom, čo máte doma, a týmito vrtulami. To je v počte obrátok tej vrtule. Pretože ten doma, ten vám ide tak rýchlo, že to je v oblasti zvukov, počuteľného zvuku prehľad. Ale toto má niekoľko 10, 14, 12, 14 obrátok za minútu, čiže to je veľmi pomalé, relatívne. Ventilátor počujete šum, toto nepočujete, to je úplne mimo vás. Pritom ale tá obvodová rýchlosť, ako spomenul, je okolo tých 400 km za hodinu a to okrem toho, že to teda zasiahne vtáka, ktorý proste nemá šancu na to reagovať, mnohokrát hlavne to zabíja netopierov, pokiaľ lietajú v noci, tak je tu ešte jeden moment, do ktorý nikto nezavadí. To nie je ekologická stavba. To je antiekologická preto, že je to nerecyklovateľné. To je totálne nerecyklovateľné. Tie vrtule sa viete ako likvidujú? Že sa zahrabávajú do zeme.
Zahrabávajú sa prosto, zahrabávajú sa do zeme. To je na 1000 rokov. To sú skolamináty, všetko proste s tým nenarobíte nič. Ďalší problém, ktorý s tým je. Keď to capne v tom náboji hore, tam sú stovky litrov oleja. No a keď to capne dolu, teraz nehovorím, keď to ešte aj horí, hej, ale tak po slovensky povedané zaserie hromadu pôdy. To je ďalší problém, ktorý s tým je. Ktorý nikto ako z týchto múdrych ekológov vám nepovie. Hej. Takže to, že to ekonomicky je v podstate nenávratné, ako to hovoril pán Mačovský, to je jednoducho realita, o ktorej tiež nikto nehovorí. Viete, jedna vec je, keď sem tam má niekto nejakú vrtulu. Vy ste v tých westernovkách starých videli, že tam mali tie veterníky na čerpanie vody. No ale to bol jeden takýto veterník na kilometr štvorcový. A okrem toho to boli všetko nízke stavby, ktoré, dalo by sa povedať, boli takmer prízemné. Ale toto s tou výškou samotného stožiara, okolo 200, len stačí 200 metrov a 100 metrová vrtula, hej, tak to máte 300 metrov, tak to nutne musí, keď je to celý les, nie je tak to musí nutne meniť prúdnenie vzduchu. To zase, to je ako keby vám tam niekto postavil veľký kopec. Ale cez ten kopec to ešte takto prebehne, hej, ale cez to nie, lebo tam sa tá energia stratí. To odčerpá tá vrtula. To sú všetko straty, áno, prvé súhlasím s tým, že toto je, čo spôsobuje ako ľudská činnosť zmeny klímy. Pretože ten, kto hovorí, že to je kysličník uhličitý, alebo ponovom dioxid uhlíka, a aby sme rozumeli tak CO2, ne? Tak ten asi buď nedával v škole pozor, alebo nevie aplikovať to, čo sa tam naučí. Pretože keď klesne CO2 pod 0,2, tak vyhnú zelené rastliny a my s nimi. Ne? Teraz je 0,04. Bolo 0,036, robíme paniku. Lenže satelity ukazujú, že planéta zelení. Že sa o mnoho viacej zelenie, než bolo voľakedy. To, čím likvidujeme planétu a oteplujeme, to nie je CO2. To sú kamenné mesta, ktoré nás zohrievajú. Hej. To je ďaleko viacej, by som povedal, v prospech planéty, keď sa robia zelené strechy, len aj to má svoje, by som povedať, ďalšie negatíva. Ale toto sú všetko veci, ktoré ako tí, čo za tým idú... Pridrž to, lebo potom sa to vždy vráti, to musíš na konci pridržať. Áno, však je to stále uzavretý kruh. Posledný do prejde ešte dvere. Ale to je jedno, aj to je hore dolu. Tam sa postavila držka. Rozkaz, pán kapitán. Hlavne, keď niekto pôjde, hej. No, vráťme sa ešte na chvíľu tým nešťastníkom. Môžeme ešte k tým negatívam také vážne, čo som napovedal? Áno, samozrejme, hej. Môžete tam. No, jedno z veľkých negatív je, volá sa to, že odier. Tie lopatky, ako sa krútia, narážajú na tie vtáky plus poveternostné vplyvy, blesky do toho často zasahujú. Tak z jednej tej lopatky, tej 15-tónovej, sa ročne uvoľní asi 6,5 kg ťažkých chemických látok, ako bisphenol, BSF, proste ako a ďalšie takéto ich záťaž týchto chemických látok prirovnávajú niektorých k radioaktivite. A to sú mikroplasty na stránke, zapravdu máme k tomu aj fotku, jak vyzerá taká vrtula, ona je doslova odzobaná celá, vlastne akože jeden rok 6,5 kg, druhý rok 6,5 kg, z tých 15 tón tej jednej lopatky, oni sú 3 lopatky, tých vrtú proste plánujú 69. Tie chemické látky nachádzajú nielen v pôde, nielen vo vode podzemnej, v širokom okolí niekoľko kilometrov, ale aj v rastlinách, v živočíchoch a aj v živočíšnych produktoch. Čo normálne je v mede, proste ako úplne a v ďalších takýchto veciach.
A čo je pre mňa také úplne najkatastrofickejšie, že oni tí zástancovia týchto projektov, oni každú tú štúdiu, každý ten argument znegujú, tak tieto, ktoré sme tu takto preberali, povedia, že ale všetky tie štúdie, ktoré vy máte a všetko to, čo hovoríte, platí pre tie staré vrtule. A teraz, čo ideme dávať na Slovensko, to je nová technológia, toto na to neplatí. To povedia tí normálne významní ľudia, ktorí vlastne to komunikujú smerom proste ako tým najvyšším politikom. Hovorím, počúvajte, keď človek, určitá fyzika funguje, keď človek nabúra 160 km rýchlosti v nejakom starom aute do betónu, do nejakého múru a nabúra v nejakom hypernovom, proste to telo, ten devastačný účinok, proste možno auto bude nejako menej, neviem čo, že to nejak odprúži, ale ten človek tam neprežije. Čiže tá fyzika toho, že tá 15-tonová čepel toho, čo to je, tá lopatka prechádza okolo toho stĺpu, tam vzniká určitý tlak, určité stlačenie vzduchu, to vytvára ten infrazvuk. A čo je na tomto tiež to veľmi devastačné, že infrazvuk tvorí aj šumiaci les, aj zvuk mora tvorí infrazvuk, lenže to sú prirodzené infrazvuky. To nie je len, že infrazvuk jedna kategória, to je dBA, dBG, dBD, proste ako to sú normálne rôzne spektrá tých infrazvukov. Sú k tomu tiež štúdie, to bežný človek proste nejde až takto do hĺbky, akože tomu nerozumie. Tento je poprvé pulzný, bo vlastne je vžu. A to sa zase inak správa v prírode, podobne ako keď máte most a pochoduje tady skupina ľudí, že vlastne akože je to len kráčanie, ale dokážu ho rozkmitať v určitej frekvencii, že ten most proste spadne alebo sa roztrhne alebo čosi. Že tieto veľmi pre nás neprirodzené zvuky majú veľmi negatívne účinky aj pre psychiku, aj pre zvieratá. To, že miznú odtiaľ tie živočíšne druhy, utekajú z toho priestoru preč, pôvodné druhy miznú živočíchov, a čo je pre mňa fakt, že nepochopiteľné. V Čuňove mal byť veterný park a nie je tam, lebo tam našli nejaký druh sisla, chráneného, toho hlodavca, chudátka, ako doslova to skoro je ako sranda. Ja som už párkrát povedal vo videách, tí, ktorí sa bojíte, že bude u vás veterný park, choďte do Čuňova, nachytáte tam tých sislov do kýblov a vysypte ich tam u vás a proste už to nebude aj tam. Lenže mne je jasné, že tu nejde o sisla, ale o nejakého vplyvného človeka, ktorý buchol po stole a povedal, že tak tuto to nebude. A potom je len otázka, či tam nájdu nejakú žabu, nejakého vtáčika, nejakého sisla, alebo proste neviem čo, motýla, rastlinku, kvôli ktorej to teraz akože proste dobre, tuto to rušíme a ani v okolí Trnavy není žiaden takýto 20-kilometrovej zóne, proste ako také zvláštne. A kopec takýchto lokalít, že vlastne tie pôvodné živočíchy, on ten krtko je v záhrade škodlivý, ale v prírode je on veľmi potrebný. A z hľadiska toho, čo žerie, a z hľadiska, ako tam prevzdušňuje tú pôdu a kvázi ju melioruje a proste všeličo ďalšie, že tieto živočíchy, vrátane hmyzu pôvodného, odtiaľ miznú. Kto by chcel bývať v prostredí, kde to stále... Neukazujte takto, lebo dvere sú... No. A tie argumenty týchto, doslova mi to prípada ako pri tom Gabčíkove, že príde jeden argument, že vlastne tu už nebude tiec voda, toto tu vyskne, tu zmiznú spodné vody a vlastne akože z takéhoto vymysleného, doslova vyfabulovaného čohosi vlastne ako zrazu plne, ako je to Gabčíkovo dneska prospešné. Ako som osobne rád, že tam je, že sa tam tvorí nejaká energia, že ste to takto dobojovali chlapi, úplne mi to prípada. Prepáčte, ja zase spomeniem tú metafyziku, že ja tam vždy vidím nejakú vyššiu silu, ktorá to proste spriechodní. Že tam jeden človek, ktorý si povie, no síce je tu nejaké uznesenie vlády, ale však sme ho nedostali, takže ideme to dokončiť a hotovo. Že sa niekto objaví, že proste zrazu sa na to ide pozrieť, že zrazu niekde v USA v nejakej komisii proste sa nebojí prihlásiť a povedať, že ale ja som tam bol, ja som to videl a potom sa niekto vplyvný doletí a potom niekam zavolá, že kto toto celé režíruje. Že vlastne akože to nie sú náhody, že náhodou sa tu objavil náhodou, čo si proste to má vždy nejaké takéto vyššie pozadie. Že ak by ste dovolili, by som navrhol, to však som tu takto prvýkrát, doviem, či sa tu niekedy ešte ukážem alebo čo, ale že či by bolo možné prijať také, ako to bolo to uznesenie voči tomu, že stojíme za tou vládou v otázke tej ústavy a teda toho rozhodnutia, či by bolo možné z hľadiska tých veterných elektrární prijať nejakú rezolúciu proste ako smerom von, že tiež je to určitá sila, nejaká energia, nejaká vlna v priestore, ktorá proste, že sú tu ľudia múdri, sú tu ľudia vplyvní, je tu všelikto, však vidíme sa, ne? Srandujem. Že proste, že tiež to má nejakú silu, keby sme čosi k tomu
Skúste niečo naformulovať a môžeme sa k tomu Zastaviť vrátiť. ďalej v tomto. Zastaviť tento program. Odmietne. Vážené dámy, páni, vypočuli sme si skutočne výborné dve prednášky, veľa argumentov a môžeme konštatovať, že náš hlas je hlas volajúceho na púšti. Hej. Môžeme to kľudne konštatovať, ale v skutočnosti, keď sa pozrieme na pyramídu, že všetko sa zbieha k vrcholu, tak na tom vrchole je treba rozhodnúť aj o tejto veci. Mali sme tu aj dve poslankyne, máme tu pána poslanca. Ja som ich poprosil, s nimi, ako oni tie argumenty všetky chápu a to, presadzujte to na tej politickej scéne vo svojom okolí, aj keď to nevyzerá, že to bude mať nejaký efekt, ale urobte to, aby sa toto odmietlo. Zaznela tu jedna veľmi dôležitá informácia. Slovensko sa zaviazalo v minulosti, že to postaví veterné parky, hej? Kto to zaviazal? To je nerozviazateľné. Voči komu? Voči komu? Kto nám to vnúcuje, hej? Odpoveď je jednoduchá. Európska únia. Ale Európska únia je len nástroj niekoho väčšieho, ktorý vnúcuje takéto nezmysly. Čiže ale ide o to, že naši politici musia mať dostatočnú pevnú chrbtovú kosť, aby sa tomu postavili, aby to odmietli, aby to, čo sme sa zaviazali, rozviazali, pretože neexistuje dohoda, ktorá by sa nedala vypovedať. Čiže ja z tohoto miesta len tak verejne vyzývam, že pôsobme aj na túto strunu, aby to pochopili hlavné politici a aby tento záväzok jednoducho zrušili. Ďakujem. Ja som nedokončil to CO2, tuto ma upozornila pani Vincoreková. Ja som chcel len k tomu povedať, že ako prišlo k tomu, že sa tu začalo považovať za skleníkový plyn. Viete, je blbosť, že boli zvýšené hladiny CO2 sa začali zohrievať oceány. Ono je to totiž naopak. Kto si spomenie, čo sme sa učili v škole o rozpustnosti plynov vo vode, tak vie, že čím vyššia teplota, tým nižšia rozpustnosť. Ináč povedané, najprv sa začali zohrievať oceány a odtiaľ sa uvoľňovalo CO2. Čiže je to naopak. A umelým znižovaním CO2 sa akurát môžeme zabiť. Ale chcel som povedať, že ako prišlo k tomu, že sa tu začalo považovať za skleníkový plyn. Dobre sedte, lebo naozaj, kto stojí, tak ten si asi sadne. Viete, tí, čo majú skleníky a pestujú zeleninu a kvetiny a podobné, no tak dávno prišli na to, že ak sa tam zvýši úroveň CO2, tak im to lepšie rastie. No, púšťajú to do skleníka, ergo skleníkový plyn. Ja by som navrhol teda v tejto súvislosti, aby sme oslovili ale parlament. Aby sme napísali niečo podobné, ako keď sme urobili tú akciu okolo tej ústavy, že sme oslovili poslancov, aby zahlasovali za tú ústavu. Tak toto je naozaj problém, ktorý je taký vážny, že zrejme treba ich osloviť všetkých, lebo tam sú aj tie opozičné strany, ktoré môžu sa dostať v budúcnosti do vlády. Na dôležok, aby sa každý demaskoval, aby sa k tej veci stavia. Lebo keď je naozaj tá vec taká vážna, ako ste ju vykreslili, a verím, že aj je, tak to je naozaj, by som povedal, štátna vec. To nie je jednoduchý niektorých obcí, lebo dneska je to v polohe obcí, kde si niekto myslí, že ja si zo svojej obci urobím referendum alebo odhlasujem v obecnom zastupiteľstve, ale toto je vážnejšie ako len nejakých obcí, ktorých sa to zatiaľ akože týka, lebo ja mám tiež túto informáciu, mi to Peter povedal, keď videl, že vy ste boli za šéfom vodohospodárskej výstavby, a on tiež hovoril toto presne, že takáto je situácia, že oni sú podplácaní tými investormi, aby to stavali, lebo to je kšeft. Čistý biznis, oni žijú nevedia. Môžem? Ja len jednu informáciu dám. Kedy si sa hovorilo, cherche la femme, hľadaj ženu. Dneska hľadaj peniaze. Ja len tiež v krátkosti doplním, je to... Ďakujem. Ja len v krátkosti doplním, je to v podstate verejný záujem. Politici argumentujú vo verejnom záujme
budujeme veterné elektrárne. My vo verejnom záujme nedovolíme budovať tieto elektrárne. By som to takto formuloval a takto by som to aj parlamentu predniesol. Ja som sa dostala k takej informácii, že údajne tie turbíny budú stať na pozemkoch súkromných vlastníkov, ktorí budú dostávať nejaký nájom. A údajne je to postavené tak, že ak tá opacha prestane fungovať, bude nefunkčná alebo skončí jej životnosť, tak budú musieť majitelia pozemkov na vlastné náklady tieto opachy odstrániť. Tú informáciu mám od pána profesora, ktorého všetci veľmi dobre poznáte, môjho kamaráta. Asi viete, o kom hovorím, takže myslím si, že tá informácia je relevantná, len som sa chcela spýtať, Daniel, počul si niečo o tomto, ako to je? No, je to celé ešte trošku komplikovanejšie a horšie. Tí investori jednak, neviem, čo som spomínal, do tých zmluv s tými obcami, kde im sľubujú tie peniaze, tak tam do toho vždy tam je bod o tom, že v prípade, že bude projekt nerentabilný počas výstavby alebo prevádzky, tak vlastne investor môže túto zmluvu jednostranne vypovedať. Čiže tie peniaze sú vždy sľubované akoby len do vetra, nie sú nejako zabezpečené, že by tam bola nejaké záložné právo, nejaká zmenka, nejaká notárska zápisnica, čosi, čo by tej obci niečo z toho naozaj garantovalo, takže to je vlastne na prísľub, kde tá obec prakticky tie peniaze neuvidí. Tí investori, ktorí tu sú, to sú všetko projektové spoločnosti, také schránkové, ktoré vzniknú 3 mesiace pred podpisom tej zmluvy, majú jedného zamestnanca, základné imanie 5 000 a poháňajú sa tu investíciami za 100 miliónov, 150 miliónov, 200 miliónov. V živote takéto peniaze si nikde reálne nevybavia. Zamestnané spoločnosti projektové, ktoré chcú dotiahnuť takýto projekt do fáze schválenia, kedy ho potom odpredajú niekde ďalej. A čo je v tých zmluvách, že vlastne oni tie vrtule, to má tiež svoj právny základ, že sú dočasnou stavbou, sa potom inak posudzuje, dočasnou 30-ročnou, to som už párkrát povedal v takých krajinách, že priatelia, tak ako tu sme, pre nás to je vlastne celoživotná. To je len taká finta, že to je dočasné. A že posledných 5 rokov prevádzky sa začne generovať akýsi fond na likvidáciu tej vrtule. Pretože likvidácia tej 10 miliónovej investície, tie ceny v ponukách sú rôzne, niekde sa hovorí o 400 000, niekde 500 000, niekde až o milióny. Z hľadiska toho rozobrať to, je tam obrovský železobetónový základ, je železobetónový ten tubus, ten generátor, tie lopatky, proste všetká tá práca s tým, proste akože to je teda, že extrémne náročné. Ale to som už tiež párkrát pripomienkoval, že v prípade, že po druhom roku, to druhý rok je vymyslený, no ako môže byť tretí, piatý, hoci ktorý, to začne byť nerentabilné, ten prevádzkovateľ skrachuje, tá vrtuľa tam zostane ako takáto obrovská megastavba, proste kto potom za to preberá zodpovednosť a za akých peňazí sa s tým bude potom nakladať ďalej. Bol tu chlapík, ktorý 10 rokov robil prevádzkovateľa veterného parku v Kalifornii a rozprával, ako taká údržba prebieha, ako je náročná, ako sa to poškodzuje tie vrtule, čo je to, keď sa jedno ložisko na tej vrtuli, na tej lopatke mení, jak tam príde 10 kamionov, ktoré prinesú relatívne že malý žeriav, kde to sú radovo 100-metrové výšky, to není niečo tuto, že 12-poschodová budova, že čosi, príde malý žeriav, potom príde ďalších 40 kamionov, ten malý žeriav postaví veľký žeriav, ten veľký žeriav sníme tú jednu lopatku, tam sa potom urobí tá nejaká servisná oprava alebo čosi, zase tam namontuje a to celé trvá 2 týždne, stojí to treba, že $150 000, len tá logistika toho celého, keď všetko ide v poriadku a nič vážne sa nestane. A hore to množstvo toho oleja, tých mazív, v týchto 250 metrových turbínach je to okolo 1000 až 1200 litrov ťažkých, to nie je nejaký olej, nejaký M26, volať jak do auta, proste to sa tam, on sa len dolieva, mení sa raz za 5 rokov, vlastne tak si predstavte 5 rokov, keď sa to krúti ten toľkotonový rotor, že vlastne čo tam musí byť za kvázi kvalitný olej, kvalitný rovná sa zase aj prírodu ešte viac zaťažujúcejší. A keď to náhodou zglotne, máme kopec videí, kde to horí, to nie je, že to horí raz za rok na celom svete niekde, tých požiarov je teda už obrovsky veľa. Hasiči to nevedia hasiť v tých výškach. A o tom som už nerozprával, čo sa týka zmien osemného plánu, zmien produktivity
poľnohospodárske pod tými vrtulami. Že v Rakúsku tam tá kukurica je tak pokolená maximálne do metrovej výšky, že poľnohospodárom zakazujú pestovať obilie, slnečnicu, aj tú repku, ktorú teda nepotrebujeme, ale teda pestuje sa tam vlastne, je zmena toho, že tam môžu byť zemiaky, repa, proste čosi, čo nemá vlastne semiačka vlastne, aby tam teda kvázi tie vtáky nelidali a podobne. V tých návrhoch, v tých štúdiách oni majú, že proste, že navrhované riešenia tam sú vyzvaní, žije tam nejaký sokol rároch, chránený druh pravého vtáka a že proste budú stavať búdky, že vystavajú 5 až 10 búdok vo vzdialenosti do 5 km okolo veterného parku, proste takéto, že to malé dieťa, keď sa na to pozrie, tak proste povie, že toto asi nezachráni toho sokola pred tým, že ho buď sa odtiaľ odsťahuje, alebo ho tá vrtula picne. Štúdie, ktoré si robia tí investori, tak ten veterný park 10 rokov funguje a oni tam potom idú urobiť štúdiu, koľko to ničí vtákov, tak tam potom pol roka sledujú akože tie vrtule a nenájdu tam žiadneho mŕtvého vtáka, tak výsledok je, že vlastne tie turbíny neubližujú tým vtákom. Tam to robia po 10-ročnom účinkovaní, keď už tam tie vtáky sú odsťahované alebo úplne proste akože zlikvidované. Pre mňa normálne zmýšľajúci človek nemusí byť extra citlivý, ani nejako rozvinutý, nejakým neviem čím. Normálny človek, keď sa pozrie, vyjde von a uvidí tú stavbu, to som v parlamentnom výbore povedal, že to prichádza trvalo zmeniť ráz našej krajiny z relatívne prirodzenej, už aj teraz máme niekde komín, niekde železnicu, niekde diaľnicu, či tá krajina už teraz nie je prirodzená, ale berme, že toto je prirodzený stav, tak z tejto prirodzenej krajiny to prichádza spraviť technologicko-industriálne. A na to si zobral slovo zástupca tých investorov, taký pán Daniš, pán Lacko, vystúpil, on je predseda takéto nejakej asociácie týchto obnoviteľných zdrojov a všeličo a on hovorí, že som to práve teraz povedal, on sa na to teší, že to tu zmení ráz tej krajine. Takže pre mňa je to čosi, že v pozadí týchto projektov stojí nejaká sila. Tieto vrtule sú aj v Rusku, sú aj v Číne, sú aj v Indii, sú aj na Novom Zélande, v Austrálii. Keď niekto nadáva na Brusel, tak to vždy, áno, určite má za tým prsty aj nejaké vedenie tuto lokálne, európske, ale nie je to len Brusel, majú s tým problémy v Kanade, v USA, proste akože je to celosvetové. V Brazílii, proste úplne, že čo teda máme o Afrike, nemám nejaké informácie, ale teda Južná Amerika, Severná, proste Ázia, Európa. Takže stoja za tým určité sily, ktoré, keď to poviem, tak toto otvorenie nás prichádzajú zlikvidovať. A každý človek, ktorý toto podporuje, a to je jedno, že sa schováva za nejaké dohody bývalej vlády, alebo nejaké tlaky Bruselu, alebo čoho to je, na čo tam máme tých politikov? Na to, aby prepadli takýmto tlakom a ďalej prijímali kroky proti nám, proti životu, proti krajine, vlastne ako takto, ja si neviem predstaviť toho politika, že vy sa sem môžete postaviť a povedať ľuďom, ako to bolo, máte na tom nejakú zásluhu, že to Gabčíkovo tu je, určite by sa našli aj nejaké nedostatky z každej garnitúry vládnutia, kde sa niečo nezvládlo, kde sa niečo dalo zvládnuť lepšie. Pre mňa sú to drobnosti, že toto vyšlo, toto nevyšlo, toto tamtý potom možno urobiť trochu inak, nevadí, ale toto je najvážnejšia vec. Prvé video, keď som to robil, pre mňa je to normálne dôvod na zvolenie Bezpečnostnej rady štátu, ktorá proste má toto relevantne posúdiť, nie len do tých investorov a tých zložiek niekde, ktoré to sem tlačia, ale relevantne z obidvoch strán a nenecháva to chudák tých v obci, kde chudák traktorista, bývalá poštárka, nejaký predseda futbalového klubu, je tam poslanec, kde má on počas toho, že chodí do práce, neviem, aké má vzdelanie, aké má možnosti štúdia týchto všetkých vecí, ktoré s tým súvisia, aby on rozhodoval o osude celého toho regiónu v okruhu 20-30 kilometrov. A my to na týchto ľudí nechávame. Teraz dával český premiér Babiš, neviem, či ho vymenovali, už ešte nie, alebo čo, video k tomu. Normálne mi to pripadalo, absolútne neviem, či ste to videli, normálne fyzicky hovorí, že no a to tam nestaví, my to tady nechceme. To tí obce si musí rozhodnúť, to ne, tady to musí zrušiť. Ste pozrieť na neho, tak toto hovorí teda takmer premiér krajiny, že proste teda nech si to na tých obciach zrušia, proste to je, vlastne je to problém sa k tomu postaviť, ale v Poľsku síce majú 1400 funkčných vrtúl, teraz v ústave ústavný súd našiel spôsob, ako odstúpia od záväzkov likvidačného Green Dealu. Pre mňa je to taký malý pokus. My sme odstúpili od pohlaví, skúma sa, jak sa bude správať svet, Európa, čo to sa tu robí. V Poľsku skúsime odstúpiť od Green Dealu,
osledujeme, čo sa robí a potom si to povymieniame. My tiež odstúpime od Green Dealu, oni od pohlaví a proste takto akože, čiže keby sme to naraz všetko šupli, asi by proste z toho niečo by, hej, sa tu udialo veľké, takže ako, čo si sa deje na pozadí takto postupne, je to dobré, ale teda to